prídem, tak keď ma prídem. A čo chceme? Tak ja chcem... S gumami? A však to v noci chod a zbieraj. Prečo? Počúvaj, Milana, vieš. Nechceš aj čo nerobíš v noci? Jaké meso máš najradšej? Meso. Vieš meso? Mám rád, ale nebáš. O, šikane, ne? Ale čo? Ksie, alebo bravčové, alebo hovedzie, alebo ťavie. Deravé meso? Ťavie, väčšinou. Ťavie. A už si jedol ťavie meso? A kde si našiel Ty ťavu? má najradšej ťavie? Tak ťavu nájdeš aj tu, nie? To aj tu sme zvykli, nie? Hej. Gula. Nie, však ťava stále tu brali ťavy. Vyzerá ťava. Ja to vieš čo, ja som takedy videl tu na... Jak sa volá ten? Majetky, ne? Hej, kde majú? Tam chovali ťavy. A nie? A neviem. Ja som ešte mladý. Taký vysoký pár. A jaký pár? Jaké vysoké? Také dole, koľké. A že ja to je detsko, vieš, že idem pozerať. Čau. A tak vieš, behala, hovorím, A koľko nohy má? čo? 2, ne? No. A ešte nie tak zvlášť, že vyšla, vieš, zo plotu, vieš. Nekúše? Hovorím, že to... Ty sa nebal? A normálne taký mladý šrát, vieš, a tak pekne, kohúčik, vieš, vyzerá, vieš, taký pekne. Sa ti páčil? Kuchár, nie? Ja, však to je bielý, stáďa zo spevu. Ale kuchár, nie? Tak kuchár chodí s ťavami, nie? A jaké sa nebal ťavy? A ty si sa nebal ťavy? Ja som raz zredol ťavu, vieš, ak som sa bal. Ty sa nebal ťavy? On sa neboj, lebo on kulturista je bývalý, nie? Nie, ty si kulturista a ateista si, nie? Rád cvičím na tom. A ja ateista si? Ateista? Ateista si tiež? A veríš Boha? Ateista? Ateista, nie? Ateista, či To na dvíhaš? rakete chodí, Či nie? veľmi dvíhaš činky? Chodíš na rakete. A som počul, že teba chceli, ne, dať do vesmíru. Hej, však do rakety, ne, ťa chceli dať. Ale iba raz, ne? Tu rozprávali v rádiu. Však to musíš prežiť, ale ja som to prežil. Hej, si bol v rakete? 2 roky, 3 roky. 3 roky si bol v rakete? V zime, to je skúsim. Hej. Kde si bol? Na Marsi, alebo kde? No, Ešte ďalej. Na Venuša. Marsi, na Marcel bol. Venuša. Podľa mňa Venuša to určite. som prežil. Bola tam taká Koľko? kockatá zem alebo guľatá? Kockatá zem, hej? Kockatá. Tá Venuša. Venuša. A mal si aj to kyslík všetko, alebo bez toho? Všetko, čo prišlo, hej, všetko. V zime to nevybereš, ne? Že by ti bolo všetko. Hej. Nižšie, nižšie. No dávaj, hej. Si nižšie ani nemohol ísť, nie? Lebo nižšie by už bolo väčšie, nie? Toto. Ale A nesmieš byť ani obezný, keď si tam, nie? Obezný vôbec nesmieš byť, keď si tam. ty nie si obezný. Prečo? Som nepáš gáču, nepáš cigáču.